Vítajte opäť v tanečnom štúdiu Freemart. Moje meno je Dušan a dnes som si pre vás pripravil základné kroky tanca ča-ča. Pre všetkých, ktorí majú radi pohyb, tanec a latinsko-americké rytmy, je tu 6 základných figur, ktoré si môžete zatancovať aj vy sami doma. Tak nech sa páči, poďme na to. Všetky figury si prejdeme najprv na počítanie a potom na hudbu. Figura na mieste. Raz, dva, tri, ča-ča, raz, dva, tri, ča-ča, raz, dva, tri, ča-ča, raz, dva, tri, ča-ča, raz. Zatvorený základný pohyb, dva, tri, ča-ča, raz, dva, tri, ča-ča, raz, dva, tri, ča-ča, raz, dva, tri, ča-ča, raz. Mjup. Dva, tri, ča-ča, raz. Dva, tri, ča-ča, raz. Dva, tri, ča-ča, raz. Dva, tri, ča-ča, raz. Solo tačka. Dva, tri, ča-ča, raz. Dva, tri, ča-ča, raz, dva, tri, ča-ča, raz, dva, tri, ča-ča, raz. Ruka k ruke. Dva, tri, ča-ča, raz, dva, tri, ča-ča, raz, dva, tri, ča-ča, raz, dva, tri, ča-ča, raz. Kubánske prerušenie. Dva a tri a ča ča. Raz. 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 Od začiatku na mieste. Ďakujeme krásne, že ste sledovali toto video. Boli to základné kroky tanca ča-ča. Ja dúfam, že sa vám páčilo a že ste si doma poriadne zatancovali. Ak máte akékoľvek otázky, kľudne ich nechajte dole pod videom, my vám na ne radi zodpovieme. Alebo nám napíšte, aký tanec by ste sa chceli ešte naučiť a my sa ho snažíme pre vás natočiť. Takže vidíme sa na budúce. Do stancovania. Ahoj!